Táto lobda pravdepodobne, ja som ju dostal od pani Žilinčanovej, doktorky Žilinčanovej, a toto je zo zbierky nehané v starej garáži po jej mame pani Piknovej. To je jedna z najstarších hráček teplických, ktorá robila aj tajomničku oddielu aj ako funkcionárku tam dlhé roky. Aha. Takže to je ešte taká najstaršia asi pamiatka, ktorá je tu. A z ktorého roku je tá loptička? No toto je nejakých 40, 45, 46, tak do 50 eur. Vznikol nápad dať dokopy tenisové lobdy skrz to, že nikto sa nezaoberal s lobdičkami do tejto doby. Ja som sa začal zaoberať tenisovými raketami a pritom mi to stále mi chýbalo, že čím sa hralo. Áno, od toho nejakého počiatku tých lobdí, tuto vidíte jednotlivý vývoj, povedzme od toho Optimitu, to je predvojnový, áno, máme ešte záznam tam ešte takú úplne gumu, ale tu vidíte postupne ako ten Optimit, ten vývoj išiel, áno, toto je tam, myslím, že v nejakom 85. 6. sa začalo meniť na tie žlté lobdy. Ale toto už, čo sa vidí tuto, že máme žlté lobdy rôznych značiek, to už je po 1990, ktorý tak sa povie, tá Európa sa nám otvorila a už tie značky jednotlivé prichádzali sem na Slovensko. Takže tu sa dá už určiť to, že ako tie jednotlivé značky prichádzali a koľko druhov lobdy na Slovensku funguje.